Ale a nemám, a to čo je, fú, dik motýla máme toto v dome. Už koľko ho máme? Nebol mŕtvý? Nebol mŕtvý. Abo to už druhý? Ne. Jedine. Není mŕtvý? Není. Nezabila som ho. Ja neviem, a pozri sa, ne? No tak, áno, tak ho chytí. Ja, on žije. Robí sa mŕtvým, nechaj ho. On spal. Zober ho von. Ja bojím sa ho, ne. Ja sa bojím motýlov, čo keď niečo sa nám stane? Čo by sa nám malo stať? Ja viem, niečo nám môže byť. Jedine. Teraz teplúčko pôjde na ňo, no to sa zobudí s tým. Aha, teplo na ňo pôjde a skape. Dik odpadáva motýl najebaný. Ja, dik lietať bude, pozor, on tak sa prechádza. Ja, čo robí? Psychopat, ujebí ma. Hej, motýl. Ja si chodí. On je pojach však. V pojáckých farbách ide, hej. Poď sem, motýl, do postele ku mne. Dik prechádzal sa, nie že by lietal. Aký bambavý je, hej. Jedine. Čau, motýl. Prečo si došiel do mojej izby? Jedine, psychopat. Choď von. Ale Dik, ja nechcem mať s tebou nič, choď preč. Dik ešte sem ide, aha. Za svetlom ide. Nevidíš, a Dik za svetlom ide. Ja budem sa s tebou hrať, poď tady to. Jedine, že za svetlom ide, moje. A nie, Počkaj, hoď sem, motýl, hej. Dik vycvičeného mám. Dik vycvičený je môj motýl, za chvíľku dojde sem, Dik. Dik vycvičeného motýla mám. Jedine, ja som ho vycvičil. Čo? Vycvičil som motýla. Hej, to čo robím? Dikon, čo robí motýl? Vycvičený je. Chod sem na svetlo, motýl, hej. Hej! Poď sem. Potom ho už odtiaľ nevybereme, nech nejde do kúta. Števo! Števo! Števo. Dik všade za svetlom ide, čo ti je, čo robí ten motýl? Hej.